Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes v Bruseli stretol s vysokým predstaviteľom Európskej únie pre zahraničnú politiku a bezpečnosť Josepom Borrellim a špeciálnym predstaviteľom Európskej únie pre dialog Miroslavom Lajčákom v rámci pokračovania rozhovorov medzi Belehradom a Prištinou a takéto stretnutie sa konalo po vyše roku. Vučić je stále skepticky, dúfa v aspoň malý posun v riešení problémov s Kosovom a Metochiou. Zverejnil to prezident na svojom instagramovom profile spolu s fotkou s Borrellim. Na oficiálne výsledky týchto rokovaní budeme ešte musieť počkať. Premiérka Anna Brnabičová dnes vyhlásila, že v štátnom rozpočte je dostatok prostriedkov na vyplatenie dohodnutých subvencií poľnohospodárom a tiež povedala, že zatiaľ sa neplánuje zvýšenie ceny slnečnicového oleja. Ak sa také správy objavili na verejnosti, ide o šírenie nepravdivých informácií. Ešte raz poďakovala poľnohospodárom za spoluprácu, trpezlivosť a ochotu dohodnúť sa počas trvania štrajku. Dvojicu chlapcov Nikolu Todoroviča a Iliu Četnika, ktorí utrpeli najvážnejšie zranenia pri havárii srbského autobusu v Bulharsku, previezli dnes helikoptérami ministerstva vnútra z bulharskej nemocnice na letisko Nikola Tesla v Belehrade, kde ich čakali sanitky, ktoré previezli chlapcov na detskú univerzitnú kliniku Tyršova v Belehrade. Na letisku chlapcov čakal aj riaditeľ detskej nemocnice Siniša Dučić a samozrejme rodičia a najbližšia rodina. Akciu transportu všetkých zranených cestujúcich skoordinoval minister zdravotníctva Zlatibor Lončar, ktorý bol v stálom kontakte so správou bulharskej nemocnice. Pripomenieme, že išlo o nedeľnú nehodu srbského autobusu, ktorý viezol deti z folklórneho súboru z Batajnice a pri havárii sa zranilo 12 cestujúcich. Verejný podnik Putevi Srbie oznamuje verejnosti, že kvôli návratu občanov z dovoleniek počas víkendu, ktorý je zvyčajne jedným z najfrekventovanejších počas roka, sa očakáva zvýšená intenzita v doprave na všetkých cestných smeroch v Srbsku. Na mýtnych staniciach bude zintenzívnená práca, otvorené budú všetky platobné okienka a fungovať budú 24 hodín denne, aby sa predišlo zápcham. Najrýchlejší prejazd je cez jazdný pruh s označením elektronickej platby ENP, kde vozidlá prejdú v podstate bez zastavenia a zároveň ide o najlacnejší spôsob platby za používanie diaľnice. Šoféri sa o aktuálnom stave na cestách môžu dozvedieť viac prostredníctvom mobilnej aplikácie Putevi Srbie, kde sú zverejnené eventuálne zápchy, čakacie doby, obchádzky, počasie a ďalšie dôležité informácie. Ministerstvo vnútra oddelenie pre mimoriadne situácie apeluje na občanov, aby nepálili trávu a nízke porasty a aby nezakladali oheň v lesoch a v blízkosti lesov, pretože kvôli suchu a horúčavám je veľké riziko vzniku požiaru, ktorý môže spôsobiť aj veľké materiálne škody, ale môže ohroziť aj život ľudí a zvierat. Od začiatku augusta bolo v Srbsku evidovaných 1712 požiarov, z nich až 1357 vonku v exteriéri. Pripomíname, že podľa zákona o ochrane pred požiarom je zakázané spaľovať trávu, nízke porasty, strniská a smetie v exteriéri. V prípade požiaru a identifikácie páchateľa právnickej osobe hrozí pokuta vo výške 300 000 až 1 000 000 dinárov a fyzickej osobe pokuta 10 000 dinárov. Turizmus v Srbsku tohto roku rozkvitá. Podľa informácií z Ministerstva obchodu, turizmu a telekomunikácií, len za prvých 6 mesiacov v tomto roku vzrástol počet turistov v Srbsku o 65,4% v porovnaní s rovnakým obdobím vlani. K lepšej situácii v turizme prispieva aj rozvoj rôznych festivalov. Rezort cestovného ruchu pri ministerstve na rok 2022 podporil 82 podujatí sumou 77 250 000 dinárov s cieľom urobiť zo Srbska ešte atraktívnejšiu a žiadanejšiu destináciu. Predpokladá sa, že vďaka zlepšeniu cestnej infraštruktúry, prideľovaniu poukážok na dovolenky v Srbsku a neustálemu zlepšovaniu kvality a rozmanitosti turistickej ponuky, bude počet turistov v následujúcich rokoch ešte viac stúpať.
Aj keď Vinič má rád slnko, predsa len dlhotrvajúce suchá tu predstavujú problém. V Slankamenských vinohradoch je Vinič zatiaľ pekný, zelený, zber sa plánuje už na začiatok septembra, ale vinohradníci sa obávajú, aká bude kvalita a množstvo úrody. Ako hovorí vinohradník Jan Filip zo Starej Pazovy, ktorý sa stará o pozemok s rozlohou 700 metrov štvorcových, zem je veľmi suchá, hrozno zvedlo, slabo dozrieva a je drobnejšie, situáciu aspoň ako tak zachraňujú chladnejšie noci. Aj ďalší vinohradník zo Starej Pazovy, Ráša Ivančevič, má rovnaké problémy. Celý rok sa o vinič riadne pravidelne stará s kompletnou ochranou, no všetko aj tak závisí od počasia. V lani mal úrodu hrozna okolo 1 tony, toho roku očakáva 300, maximálne 400 kg. Nedostatok vlahy neprospieva nielen hroznu, ale aj ostatným druhom ovocia, ktoré pomalšie zrie, opadáva a aby ho nebolo škoda, vinohradníci ovocie zbierajú na rakiu. Folklórny súbor Klasia Združenie pazovských žien pri Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy zajtra ráno cestujú na Slovensko do Hrušova, kde sa bude konať 25. ročník festivalu Hontianska paráda. Ide o folklórny festival na južnom Slovensku, kde sa okrem súborov z regiónu Honta zúčastnia aj hostia zo zahraničia, medzi nimi aj staropazovčania. Folklórny súbor Klasy by tu mal vystúpiť trikrát. Zajtra večer v amfiteátri s choreografiou U haľamov na priatkach. V sobotu v strede mesta predvedú 20-minútový program so solistami a večer na hlavnej scéne zatancujú s choreografiou pri harmonike. Na festivale bude pestrá ponuka programu. Okrem tanca a hudby budú tu predstavené aj starodávne remeslá a náradie. Predstaviteľky Združenia pazovských žien ukážu prítomným ručné práce, vyšívanie, pletenie a Pavel Chrťanský Sáča vystaví svoje obrazy a predstaví aj svoje carving umenie, teda umelecké vyrezávanie do ovocia. V rámci detského programu sa predstaví folklórny súbor Vienok z Kysáča. V rámci 20. jubilejného kultúrneho leta, ktoré prebieha v organizácii Strediska kultúry Stará Pazova, budú mať mali diváci možnosť pozrieť si ďalšie divadelné predstavenie s názvom Stratený poklad, teda Izgubleno blago. V Starej Pazove to bude zajtra, v piatok 19. augusta o 20. hodine vonku pred divadlom, vstup je voľný. O deň neskôr, teda v sobotu 20. augusta o 8:30 večer pred divadlom, sa bude premietať animovaný film pre deti Jakari. Piatok by malo byť slnečno, vietor mierny, premenlivý, o pár stupňov ešte teplejšie ako dnes. Hodnoty na teplomery od 21 až do 39 stupňov. K večeru meteorológovia predpovedajú zosilnenie vetra a dážď. Víkend by mal byť oblačný s občasným dažďom. Tri mená dnes: Helena, Elena, zajtra Vratislava. To sú meninové oslávenkyne. Blahoželáme k meninám a všetkým vám ďakujeme za priazeň. Príjemný zvyšok dňa.